Takže čaute ľudno. Studio is on. Let's go. Áno. Čaute ľudia, od tohto videa. V tomto videu si skúsime pár jedál, ktoré som, nie sú len sladkosti, veci jedál, ktoré som vybral z Lidla hlavne, takže... A ktoré sme nikdy nemali. Áno, ktoré sme nikdy nemali. Sice ja som niektoré mal, ale ja nepamätám si ich. Hej? Ja nie. Ale není vec, ktorú sme mali, že obidvaja. Takže poďme na to. Začíname tofikom. Toto je tofik. Asi to všetci poznáte, je tofik. Dáme si to ku káve. Tofik. A otvárame. ASMR. To vyzerá tofik. ASMR. Hej. A dávame na polovicu. Ja zoberiem tú väčšiu časť. A papaj. Vyhodíme. Very good. No. Ja som toto už mal. A ja to hodnotím 9 z 10. Fakt veľmi výborné. Koľko hodnotíš? 7 z 10. 7 z 10 to hodnotíš samo. Nikdy to nemal. Dobre. To spapame. Mimochodom také veci, ktoré video dajte odber a lajčík a niečo napíšte do komentu. Díky. What is this? Ako ďalšie, tu máme tieto Milka čokolády, neviem aké to sú, ale aké to budú. Neviem aké to sú. Aha, takže to máte Kinder, takéto, hej, keď zoberme jednu. A poďme ochutnávať. To je Kinderko. To je normálne Kinder. A to je dobré. Nothing special. Nie je to nič špeciálne, ale je to akože dobré. Koľko z 10 samo? 6. Opäť to Kinderku. 7. To je to klasika. Hej. Teraz zmeníme skupenstvo. Tak, zo školy. A ideme na vodu. Máme tu tento coconut drink, ktorý je z Lidla, keby náhodou. Že by to nemal. Ani ja. Som ani nevedel, že existuje. A mal som Kong Strong Coconut. A toto som nemal. Coconut. Coconut nut, že? Dobre, skúsime. Čo, nie je to dobré? Čiže skús. Taká voda. Voda proste. Voda, no proste kokosová voda. No, kokosová voda, fakt je, asi to možno aj kokosová reálne voda. Kokosová voda. Proste... Koľko z 10? 4. Ja dávam 5. Pôjde to. Akože nebolo to zle. Nebolo to až... Tak to bude tvoje teda. Dobre, akože je to dobré. Vracame sa na skupenstvo pevné a máme tu Pringlesky. Super Mario. Ktoré všetci poznajú, ale toto je nejaká, že Super Mario edícia. Nie, to je kyslé. To je jedno, ale Super Mario edícia. Tak sme to nemali, hej? Ja nevedel, že existuje.
Nedám to video, líne. 3, 2, 1. Dobre. Dobre. 10 z 10, fakt. 9 z 10, to je No. dobre. Ty negoda? Milujem tieto. Tieto chuti milujem. Mňamka. Bolo. To potom spapame. A vypito ty, to je hnusné. Je to hnusné, nekúpajte si tady coconut drink, ale to si kúpte. To je dobré. Ja si teba robiť hokusy. Je to pohár. A nalejeme si tam školský break, čo dostávame. Toto mi podľa, mi to padne, ja to už vidím. Lebo na tento test potrebujeme mlieko. No, daj. To nikto nevidel. Dáš to. A daj to hore, stlač to. Okay. Hore to daj, nie, aby sa to tam načalo. Trpená. Ježiš, nebo. Dobre, je to tam plné? OK, máme to. A máme tu takéto dve slámky. Ochutené. A toto je čokoládová a toto je vanilková. Skúsim obidve. ASMR. Hej, aby ste mali niečo. Dobre, by stačilo. A to sa dáte do mlieka a potom to pijete logicky. Ešte, že mňa to neostriekalo. Dobre, chvíľku počkáme, trošku to tam siakne a bude vybavené. Fakt dobre. Toto odložím. To je obyčajné. No. Dobre, my si to mohli dať. Daj si najprv čokoládovú, a najprv vanilkovú. Teraz bude aký... Ty ideš prvý, ty ideš prvý, dávaj. Nejdeme to dva, dávaj. Tá vanilková je super. Tá vanilková je fakt dobrá. Ty cítiš tam? Ja? Trochu, ale není to až tak. No, že o to ide, aby to nebolo až to cítiť. Ja tento vanilkové dávam 8 z 10. 8 z 10. A koľko dávaš čokoláde? 7. 7. Sama dala 7. Dobre, teraz. Aha, už papka. Dobre. Čokoládová. 7. Tej dávam 7. To je horšie, to je 5. 5? Ty vanilková nechutí? Zaujímavé. OK. Ale ja to dopijem. Dobre. No čo ďalej? A máme tu tieto nové tortilla rolky. Z Lidla tiež. Ja milujem tortilla chipsy, alebo tortilly. My teda milujeme. Hej. A sweet chili, to je úplne najlepšie. Ale tieto sme nemali, takže ideme ich vyskúšať. Každý jednu. Takéto.
7,5. Také... Dobre to je. Hej, poď. Ja musím, lebo... Keď sa zatiaľ rozumiem, že to tak extrémna taká chuť vám príde do úst a potom tak zjemňuje sa. Tomu ver. Pohode. Dobre. Aj to zožereme. A posledná vec, čo tu máme v dnešnom videu, je Tiger Cactus. Idem preň. To je on, to je on. No. Tiger Cactus. ASMR, samozrejme. Musí Ale byť. Tiger Cactus. Ja som nikdy nemal ani Tiger, takže... No. Ja ako zberateľ plechoviek som Tiger mal, to viete. Aj kaktus, ale starší. Toto je nový, aj úplne na plechovkách. Takže znova do zbierky, super. A poďme na to! Wow, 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 wow! Oh ja, to bol dobrý. Som No, sa dobrý. dosral. Daj. Daj, ja chcem. Kaktus. Ale tak to je superová vôňa. Pohode, dobrý. Tak. 9 z 10 tomuto Tigerovi. 8,5. Takže nebudeš pity. Nie, nie. Ale nie, to si dáme na polovicu. Nejaké mlieko, hento. No ten. Mám sa za kúku zgrz. Mám blízko vecko, takže to je v pohode. Čo bolo z toho všetko najlepšie? Čo tu máme? Počkaj. To, kokonát. Ešte Toffee sme mali. Pringles, toffee. Tiger a Pringles. Tiger a Pringles. Ja hodnotím Toffee, Tiger a Pringles, lebo bomba. Takže ako hodnotíš dnešný taste test? Dobrý proste. Hej. Dobré sladkosti boli. To ver. Aj tá kokonát, ale to bol v pohode, tá kokonát. Ešte asi máme na konec videa. Hore to by sme mali. Takže dneska spojené ASMR a taste test video končí. Áno, je to tak, končí toto video. A opak nebude ďalšie a to bude... Ja som slúbil Aďovi, kamarátovi, že Aďa sama tu zbijem na videu. Oh hell no. Ale tak to bolo všetko, takže... Be good, we are good. No. A bude to Fortnite Locker môj, takže sa máte na čo tešiť. Len čakám, kým mi príde nový monitor a na to dám unboxing! S týmto tu. Yeah! S týmto tu. A urobíme sa aj setup, takže najprv vyjde videjko z monitora a potom vyjde videjko z Fortnite Lockeru. Takže máte sa na to tešiť. Máte sa na to... Máte sa na čo... Máte sa na čo... Bro! Máte sa na čo tešiť. Máte sa na čo tešiť. Oh my god! Takže dúfam, že toto video bude viral, aby ste sa mali na čo tešiť. Hej? Dvakrát som to po sebe bola, som frajer. Dobre, takže čaute!